chalani, pracuje sa? Mákame na túhle, kamoško. Majú sa na čo tešiť ľudia? Jednoznačne. Haha, seru starý. Nemám zgazdať. Čo ty tu? Nič, robím si promo na koncert, lebo vieš, že nikto iný mi ho nespraví. Sám si musíš robiť promo, hej? Tak čo si spravíš sám, to máš najlepšie. Vidíme sa. Nazdar. Serus. Čau, jako? No dobre, čo sa tu deje? Kerečky fajnové, Ajajaj, nová kerka? Mám veľa trochu tuningu na krst, bratu. Chystáme sa. Tak to má byť, tak vám tu dám niečo na pozbudenie, chlapci. Po kalupo. Jo, to mám streliť do káblu. Haha, môžeš. Aj na tenis. Dobre. Čisté energie. Utekám ďalej, tak sa vidíme na koncerte. Tomu ver, drž sa.